Ešte smerom ku mne, áno, aby otočil smer, aby zmenil smer otáčania. Teraz to brzdíš. No, a chod ešte raz odskočiť. No. No, už to ide. Revers. Tí vaši chlapci sú ešte tu na škole? Asi už nie. Že predčasný. Predčasný odchod domov už bol. Pozdrav, kedy plánujete chrípkové prázdniny, chlapci? No, na budúci týždeň, ale nevieme, či sa to podarí. Budúci týždeň však budú normálne prázdniny. No, plánovalo sa už tento týždeň, ale nejako nespočítavali. No, bolo to vymyslené. Ale... Vy to chcete akože spojiť normálne s týmto? No, stačí. Ja, už to práve nabehlo. A sad už choďte dole, Marek. Už to choďte dole. Už to máme, už je to naše. Čo je? Choďte na minimum, to bude prvý zápis pre výhodu. No, aj. Dobre, stačí. Trochu v napäťa asi by bolo lepšie, aby to bolo vidieť. Jasnejšie. No. Koľko si už sa mi dáme? Daj to preč. No, už to si. Danko, držte to na jednom mieste, aby to Miro mohol vyfotiť. Ja to natáčam, radšej potom z toho si spravím zábery. Tak ale Miro, vám jasne, keď to natáčate. Říkam. No a tu nám musíme dostať, Marek, až 6 mA. Dostaneme to tak, že budeme zvyšovať prúd, teda napätie, ale vidíte, tu nás sa ukazuje, neviem, či vidíte vy dvoja za mnou, ten efekt toho nažeravenia, toho zohriatia. Áno, že stále ten anodový prúd rastie. Áno. Keď sa ustáli zvyšovať, vy sa dívajte sem, alebo prípadne jedným okom tam. Obidva zdroje sú prepojené, to znamená, ne. Áno, a potom druhý. Jedným potočíte a s druhým. Zaťažujte to rovnomerne. Okolo 6 mA, 6,5 by tam malo byť. Aby to zachodí. Čo? No, dobre. Dobre, nech sa páči. No a už teraz, Marek, to už môžeme dať dole a skúsme nájsť tú minimálnu hodnotu. Miro, môžete zaťahnuť záves.